Príjemný dobrý večer, milí priatelia. IG Nobelove ceny slúžia viac na pobavenie, než na osoch. Tohto ročné za mier si odniesol tým vedcov, ktorí zistili, že brady začali mužom rásť kvôli zjemneniu úderov pri bitkách. Povieš dačo potom k tomu. Medicíne zase zvíťazil dôkaz, a toto je úžasné, že orgazmus pomáha uvoľniť upchatý nos rovnako účinne ako lieky. Ale to sa ešte dá. No, priatelia, posledný krát v tomto roku budeme komentovať aj túto tému, aj tie ostatné v zložení pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. Dobre som počula, že pri orgazme sa uvoľní ja brada, ona hneď k orgazmu. Neviem, no ide určite o nos. No, nie, v tomto prípade, ale ja som čítala taký článok o jednom milovníkovi prírody, aby som k tým bradám sa vyjadrila, že natoľko miloval prírodu a vtáko, že keď sa oholil, tak tie chlpy si kládol na parapet okna, prilietali vtáci a odnášali tie chlpy a stavali si z toho hniezdo. A jeden môj známy, ktorý tiež tento článok čítal, hovoril, že moja žena je tiež taká, miluje vtákov, dáva im do krmidiel kadejaké dobroty. Tak ja jej poradím teda aj tej mojej žene, že čo má robiť, keď sa oholí. Olga, pane, tak na úvod sme začali k veci. Tvrdo to začalo. Tvrdo. Ja tomu celkom nerozumiem. No, ideš. Akože si ja napríklad mám kvapkať spermie do nosa. Lebo ja ti ideš k tomu orgazmu. Teraz to sa mi zdá trošku pritiahnuté zábradu, ale na druhej strane celkom to vidím ako fajn startup napríklad pre Tomáša. Ako to vidíš? Voľno predajne alebo na predpis Tomio? Ako, to nie je tam, že si kvapkať, to nemusia byť vaše. Ešte horšie. Ešte horšie. Teraz Olinka sa pozastavila nad tým, že či ide o nos. Ide o orgazmus, nie je to organizmus? Alebo tak. Orgazmus, to som si istá, hej. Ničím iným, iba tým. To je strašné, pretože keď teraz človek povie, že slečna, ja mám nádchu, tak to už zaváňa sexuálnym harašením, nie? Pri to poznaní pravda. Tohto. To je a najmä to je pri poznaní veľmi dnešného sveta. Alebo nebezpečné, povie, no. Že mám ho upchatý. Ale to znamená, že sa budeme vysmievať teraz ľuďom s upchatým nosom, pretože zjavne trpia nedostatkom sexu. A respektíve majú ho, ale bez orgazmu. Nie, toto zistenie je. Ale napadol mi taký detský vtip s týmto nosným hlienom. Viete, aký je rozdiel medzi nosným hlienom a mužskou spermiou? Bože, toto. Nosný hlien môžete vtiahnuť späť. Detský vtip. Tomáš, preboha, zachraň to, no, lebo Olga rozprúdila debatu. Nie, tak ja sa vrátim k tým bradám, lebo ako jeden z mála nosím. No poviem vám, že je to veľká oštara. Ľudia ako keby stále, keď vidia bradu, tak nejaké to bolo niečo. Ja strašne nemám rád, keď niekde prídem a niekto vidí nejaké moje fotografie, keď som bol mladý ešte. A pozerajú, vravia, a či ty si si nechal naraz bradu? Hovorím, nie, ja som oholil som aj tie fotky. Vieš, akože, čo je toto za otázku? Ale vás mi povedať jednu vec, že je to pravda. Takto spoznáte aj tyrané deti. Hej? Už v 9 rokoch zarastajú, aby robili aj si o tej srandu. Bitke, hej? Robili si srandu. Práve, že nie je to tak. A to je tá neprávosť od prírody, že vtedy, keď dostávame najviac bitky, a povedzme si, tak to je, keď sme mali nerodičia, tak vtedy to dostávame na holú tvár, toto. A keď nám už narastie brásti dospeli, už vás nikto nemá dobiť. Čiže málo kto. Podľa mňa mali by deti v detstve zarastať a potom pozvolna odchádzať. Tomáš, ste si istý, že tá bráda naozaj tlmí ľudia? Počúvajte. Ja mám pocit, Tomi, že ty keby si chcel ešte stále si to vyskúšať, a keď to mať vlasy, otoč hlavu.